Tak, čaute ľudia. Neviem ani ako povedať, v akej situácii sa teraz nachádzam, pretože toto ako nie je normálne. Proste aj vy sa zobudíte hocikedy počas noci a idete na záchod. Momentálne je pozriem to, 1:30. No už 1:31 nad ránom. No a proste to nie je normálne. Lebo ja sa hocikedy počas noci zobudím a idem na záchod. Ale toto, čo to je? Pozrel som sa cez okno a nad mojou studňou niekto stojí. Ja sa ako neviem, nebudem ani do tváre, ani do tela, ale vidno, že má nohy a ruky. Je to veľmi zvláštne. Raz za čas sa to trošku pohne, ale ako iba naozaj, že trošilinku. Stojí to tam nehybne. A ja neviem, čo mám bude robiť, či sa mám zavolať políciu, alebo čo. Chcel som to len mať na zázname, keby sa mi čokoľvek stalo, aby to tam bolo. Ja neviem. Dúfam, že to je... No ani nedúfam, že to je človek, lebo keby to bol človek alebo nejaká príšera, tak ako ja neviem. To sa mi v živote nestalo. Ja neviem, čo tu chce, ale rozhodne to nekontaktujem. Neviem, čo mám teraz ako ľudia robiť. Možno to zverejním, ale asi to ani nezverejním, lebo neviem, čo sa mi môže stať v takomto prípade. Čo sa deje? Odiť preč! Ty diablov človek! Odiť preč! Nie, nerobiť tu zle! Odiť preč! Odiť preč! Nie, čo sa deje? Čo sa deje? Pomoc! Pomoc! Vieš, že bývam sám! Nie! Ľudia, ja bývam sám! Čo sa deje? Nie! Boha! Čo? Nie! Čo to je? Čo to bolo? Čo to je? Sakra! Čo to malo byť? Ľudia, neviem, či niečo vidíte, on do okna ako keby niečo hodil. Ja neviem, čo to je. Už tu nič není. Chod preč, pokiaľ si tu ešte! Zavolám políciu! Si tu? Čo to? Ľudia, ja prisahám, že tu niekto bol. Sami ste to videli. Ja neviem, čo sa teraz stalo práve. Takýto zážitok som v živote nemal. Ježiši, čo to bolo? Čo to bolo? Ja neviem, čo mám teraz robiť, ľudia. Zavriem všetky dvere, okná a nejako pôjdem spať asi. Aj keď neviem, čo mám robiť, ľudia.